Sláva Isusu Christu, dneška budú ručky, bratu pozme na to. Poriadny tréning, 6 minútky, to stačilo úplne. A začíname perší cvik, francúzske tlaky z veľkú činku. Mám tu naloženo 50 kg a myslím, že sa mi podarilo nejakých 6 opakovania vystruhať. Bolo to celkom dobré, tento cvik som už dlho nerobil. Väčšinou to robím zo EZ tyčku, ale aj táto rovná tyčka má dajaké čaro do sebe. Celkom je to fajn. Takedy je dobré najprv zrobiť francúzske tlaky a zaraz takoj potom dajaké tlaky na úzko, že by človek na čisto doničil ten triceps. Znám, že takto to takedy robil aj Ronnie Coleman. Čiže perší cvik za sebou, druhý cvik ulapol som 12, spojil som ich dokopy a dal som ich za hlavu. Robil som vlastne za hlavu tricepsové cvihy. Tu naše mi celkom podarilo ísť do zlyhania, aj keď na druhý raz musím zvoliť inakší cvik, pretože trimať to tečinky dokopy dáva zabrať a človek si nemôže venovať tricepsu, ale musím dbať o to, żeby činky boli pri sebe stisnuté, což kus je také nepraktické, ale dobre, tak sa dá. Ďalší tretí cvik to bol kickback so šidmičkami. A robil som to po liežačky, oprel som brucho o lavečku a tak som to robil. Celkom dobrý cvik, znám, že každý nadáva na kickback, ale ja ho z času na čas dám do tréningu. Páči sa mi, že môžem vlastne zo spodku fajne to nadrúciť a na verchu to môžem poriadne potrímať, čiže ako keby, že presílim jednu časť pohybu. Čiže vlastne keď mám ten triceps stisnutý, tak dokážem ho tam kus ochabiť na sekundu, 2 a je to paráda. Robím to rád z času na čas. Potom som ešte dúmal, že už keď mám to tie šizmičky v ruke, tak ešte raz robím francúzaky, na je to poriadne docahnem do konca. Celkom sa podarilo, že myslím sebe, že triceps bol riadne rozbitý, spokojnosť veľká. No a potom ideme na biceps. Na biceps som chcel ísť takisto kúščik väčšie váhy, pretože už biceps väčšinou pumpujem, teraz reku dáme poriadnu váhu, takže dal som 50 a robil som to po sediačky. Myslím, že dajakých 6 opakovania pošli. Bolo to fajn a potrebujem dajaký taký mass builder cvik, ktorý je riadne ťažký, že by aj tá sila išla kus hore. Takže perší cvik bol ten bicepsové cvihy zo veľkú činku. Potom druhý cvik boli zase bicepsové cvihy, ale so 12. Tam som použil aj lavečku. Dal som taký jemný sklon dolu a robil som takisto pošetačky. A posledný cvik, to bola tiež paradzina, to boli procismerné kladky. Tam som mal len 6,5 kg, ale šumne som sa oprel o lavičku, čiže nič tam nerušalo, iba biceps. A bolo to paráda. Myslím, že to budem do budúcna furt tak robiť. Je to viacej izolované a je to také príjemnejšie, hej. Dobre, bratu, tak to by bol dneškajší tréning. Teraz mám v pláne začať kus silovo cvičiť. Čiže furt budem mať dajaký cvik, ktorý dokážem zbirovať tak 6 razy, maximálne 10. A potom bude furt dajaká pumpovačka na koncu. Čiže zatiaľ to je všetko v poriadku. No a uvidíme, jak to pôjde ďalej. Dobre, majšte krásne, trimše, tak rob, že aj dobre bolo. Čaves.